2022 za jedinečnosť tohto časopisu a jeho veľký prínos udelili práve Eve Bodnárovej cenu profesora Martina Kuseho za vydavateľskú činnosť v oblasti architektúry. Takže tam to vyzerá, že si zaujíma. Dobre, že hovoríš, no to som skoro znala. Ale však treba to nie, lebo to sú také veci, že už v tomto veku, keď to človeku dôjde, tak si povie, že naozaj je to, že svetská slava, plná tráva a že asi to najdôležitejšie, ale isté také ocenenie aj verejnosti. To trvalo dlho, koľko si to tak, tam? No, 25 rokov to mal ten časopis, to je pravda. Tak to je dosť veľa rokov a dosť veľa námahy na to, vlastne aby človek to ukorigoval, ukočíroval nejako. Takže to ocenenie teda padlo tam, kde má padnúť a pre toho, pre koho má padnúť. No ale poďme teda na tú literatúru. Takže pracovná éra skončila, skončili povinnosti také, ktoré musia a teraz už teda si užívaš nad svojou tvorbou literárnou, prozaickou najskôr a teraz najnovšie posledné roky 21, 22, 3 básne. Ja ani neviem, či sú to básne, ja sa priznám teda. Možno je to fakt len také výpovede, ktoré podľa mňa sa aj v tých básniach sa nájdete, lebo a je to v skratke a sú to veci, ktoré každý jeden z nás prežíva a preciťuje, len nemá potrebu to treba vyjadriť, zapísať, ale tak keď o 4 ráno sa zobudíte, niekedy už aj o 2 a teraz tu vám tak šrotí v hlave a tu sa už nedá akože zaspať, lebo keď sa naladíte na tú vlnu, že poézia, tak ju vidíte všade. Napríklad, dnes je 12. 12.4.2024. Keď sa na to takto pozrieš, aj to je poézia. A ja som si povedala, že zbytok života chcem stráviť lehce pohozená v poézii a že chcem sa zo všetkého tešiť a nejakému desu a strachu a to všetko to tu samozrejme je, to úplne budem ignorovať, pretože to, keď sa nás zmocní, nás to totálne ochromí. Každá rada je tu drahá, bez vody sa nedá žiť. Vyčistíme každú vodu a rany sa zacelia. Kliatba zmizne s vodou vodu. Pomôžte nám, priatelia. Samozrejme rozhovory s architektami, odborné veci a tak, ale mi sa najviac páčili úvodníky, lebo to som vždy tvorila ja a to bol veľký priestor, pretože som mohla úplne uletieť a rozprávať podľa mňa o dôležitých veciach v živote, ale vôbec nie z pohľadu nejakej odbornej architektúry alebo témy. A potom mi niektorí vraveli, že ja nemám čas čítať ten časopis, viete, lebo strašne nám toho tu veľa chodí, ale tie úvodníky vaše si vždy rád prečítam, lebo je to zaujímavé. A že čo niečo nenapíšete také, že nejakú knižku, tak vtedy som tak začala nad tým rozmýšľať, no a to bol prvý počin, že, a to som ešte myslím robila tak, áno, že teda vyšla táto kniha, sú to v podstate veľmi reálne veci a potom nám kamarát právnik povedal, že Eva, počuj, ale že ty tam môžeš zmeniť tie mená, si tam nenechávaj, úplne je to všetko také, že to podľa toho, vieš, tak som sa poučila a v druhej knižke som teda menila mená, bo mi sa zdalo ako divné vymýšľať iné meno, keď to tak presne sedí na toho človeka, treba znať tú ženu, keď o nej napíšem, no ale potom som bola rád, že nikto ma nežaloval a že som teda zmenila meno. Čiže tak týmto začalo. No a to si mi aj odpovedala aj na otázku zrovna, že ako to prišlo od techniky k takýmto beletristickým počinom, ale asi to v tebe niekde už driemalo už. Tajomstvo, nikdy som v technike nebola. No. Som to tak len lízala nejako. Ale vlastne musela si to odborne nejako spísať, vydať, byť v tom, plávať v tom a to tie úvodníky, no vlastne to je ten úlet, čo si sama povedala, takže takto k tomu prišlo, že ťa navnadil niekto, že tie úvodníky sú predsa len také, bolo tam cítiť srdiečko, áno, že teda sa v tom človek viacej nejako nájde. Takže tam je tá odpoveď. No a tie témy väčšinou si zo života asi odpozorovala.
Úplne všetky. Všetky? Akože mám rada sci-fi, ale asi by som to nevedela. Možno, že nemám až takú fantáziu, aby som to vedela napísať, lebo to človek už skutočne si musí, neviem, ulietať